Vítajte v mojom ďalšom dieli veľkolepého, ohromného sprievodcu na Bloodborne. Ja som Miro. Minule som zabudol vybehnúť po tomto rebríku. Tak sa tam teraz pozrieme, ešte predtým ako pôjdeme na bossa. Možno tu niečo pobehám. S Eileen the Crow, už by sa tam mala nachádzať, hádam pri tom. Možno keď použijeme lampu a vrátime sa naspäť. Máme nejaký numbing mist. Neviem, prečo ich ešte nebýva ich 5 zvyčajne, či to... Ja si možno len nepamätám. Víte, že tu nás sme vyliezli teda. Máme krásny výhľad, no a môžeme skočiť dole na tieto strechy. Ja som vlastne len zbehol, hej, dole z tej brány. Len dole po schodoch som zbehol a... ten rebrík je hneď tuto. Kade to môžem ísť? No je jedno. Nič sa nám nestane. Tam sa môžeme prejsť. Tu na dole by mal byť len ďalší takýto Black Messenger Head. Čiapka pre messengerov čierna. Tak myslím, že všetko čo tu je. To je len taká vedľajšia cestička. Pozrieme si teda, čo je potom na tom Ambig Mist. Vidíte, že tu nám môžete zbehnúť, ďalej sa už nedá. Normálne sa skočíte tuto. A sme zas... ten tam nejak poskakuje. Ja to prebehnem. Eileen tu už je. A už je tu Eileen, vidíte. Eileen sa tu objaví, som si to pozrel. Objaví sa tu, keď otvoríte tú bránu hore, pokiaľ viem. Tento shortcut, keď ho otvoríte buď zozadu, alebo ho otvoríte tým, že si kúpite teda ten odznak zase a pôjdete tou druhou bránou. Myslím, že na tento shortcut to teda platí, že vtedy sa tu objaví. Ak teda... myslím, že s ňou nemusíte pokecať prvýkrát v tom na tom skrytom mieste. Myslím, že to není úplne povinné, mám taký pocit. Ale istý si nejsom, neviem. Tak s ňou pokecáme tuto, ona nám o niečo povie. Oh, hello there. Perfect timing. I must warn you not to go near the tomb below Erden Chapel in the Cathedral Ward. Henrik, an old hunter, has gone mad. And he's my mark. Dala na ďalšiu gestúru, táto nám dá asi 4 gestúry počas hry, že ak nejaké chcete nové, tak to je určite dobrý cieľ. A vraví vlastne, že nás upozorňuje, že nemáme ísť do Tomb of Oedon, do Oedonovej hrobky, že tam, že nejaký starý lovec, Henrik, sa zbláznil a že je to jej cieľ, že ona s ním bude asi bojovať, takže máme na to dávať pozor, že s ním pôjde do nejakej bitky, to tak poviem, mu preplo. A ten Henrik je nejaký vlastne starý kolega Gascoina. Oni boli nejakí starí priatelia a je možné, že on ho tam asi hľadá, alebo čo. Preto tam aj je, neviem. Ale samozrejme, pozrieme si ďalej, čo sa s tým dá ešte robiť. Don't go near the tomb below Erden Chapel in the Cathedral Ward. I have business there first. No, vraví, že nemáme tam teda ísť, že tam má nejaký biznis. Nemáme ísť na blízko tej hrobky. Takže toľko tu. Táto tu. To nám moc nenarobíme, ja sa teda vrátim. Ako by sme to spravili? Vrátim sa do sna. Najskôr. Pozrieme si ten numbing mist, čo sme dvihli, pretože on je tam položený v podstate na to, že sa dá využiť na bossa, ktorý príde, pretože ten boss má schopnosť liečiť sa. Čiže v pohode proste má nejaký spell, ktorý mu bude vrácať život. A ten numbing mist je na to. A vy ste to pohodili po ňom. Hodíte na vytvorenie nejakej pary. Hej. Nejakého teda oblaku pary. Ktorý zoslabuje lovcov život, životnú esenciu a bráni restaurácii hitpointov. Je to nejaká otupujúca mist do riti. Mist je, není to para, je to niečo iné, taký oblak niečoho, teraz ma to nenapadne. Nejaké šero alebo niečo také, no. Vravené, že sa používa takými krvnými lovcami Kanehurstu. Recept je tajný, blízko obraňovaný nejakou líniou noblov, no, takých tých
ktorí obývajú ten zámok. A toto sa dá teda použiť aj na toho ďalšieho bossa, hej, že to hodíte a on sa nebude môcť healovať, pokiaľ viem, preto to tu aj je. Hej, čiže je to celkom užitočné. Ja to používať asi nebudem, pretože je to len otrava, ale ja to skúsim bez toho, no. Ja všetko musím skúšať bez toho, aby som si to uľahčoval nejak. To som proste ja. Dobre, ešte sme dvihli ten Black Messenger Head. Ktoré mám? Black Messenger Head. Je proste nejaká čiapica, ktorú majú divne radi tí messengeri. Je to symbol takých preventívnych lovcov cirkvi. Neviem, to sme už, myslím, že robili, prekladali. Dobre, prišiel som si hlavne na to, že si asi dám nejaký level ešte predtým. Mal by som popravde aj nakúpiť, ale... Čo potrebujeme na level? 5000 skoro. Čo by sme spravili? Dáme si do Vitality pre istotu, možno nás to zachráni. Dáme si do Vitality, možno, že robím chybu. Dám si do Endurancie. Mal by som si popravde zvyšovať damage, ale... Zrad na to. Damage si môžeme možno zvýšiť aj... Ešte si zbehneme niečo upraviť. Máme Fortify. Pozrieme sa, čo môžeme robiť. Potrebujem Twin Blood Shardy 5. Aha, môže byť. V pohode. Plus 5 máme Kane, výborne. Môže byť, to sa mi páči. Treba trošku. Hunter Pistol môžeme tiež. Twin Bloodstone Shardy, akurát nám to vychádza na plus 4. Čakaj, teraz je to plus... Áno, teraz je to, by bolo plus 4. Má to nejaký význam? Neviem, či má význam. Asi nebudem ich míňať na strelnú zbraň. To asi nemá moc význam. Poškodené neboli. Blood Jammy. Máme nejaké nové Blood Jammy. Čo sme dvihli? Asi ani niečo. Čiže najlepšie asi použité. Nevadí. Hunter Pistol. No, tu máme nejakú zmenu. Blood Attack. Ó, to je pekná zmena za to. Môže byť. To nám tiež krásne zvýši damage. Dobre, to stačí. Runy nemôžeme používať stále, ale musíme ísť teda do toho miesta naľavo od hlavnej katedrály, smerom naľavo od katedrálnej brány, čo som ukazoval. Acquire. Zobrem si nejaké tieto, keď už som tu teda, no. Toto nebude žiadna sranda, tento boss. To je ako pre koho. Dobre, teraz skúsim ísť do Tomb of Oedon. Áno, nefunguje túto dobu. To znamená, že Aileen tam už išla a my sa tam musíme presunúť normálne z Cathedral Ward. Musíme tam ísť peši, pretože tá lampa tam nefunguje, pretože ona už je tam asi Henrik a ona už s ním bude bojovať, keď tam prídeme. Takže sa tam presunieme, pomôžeme jej a pokecáme s ňou potom a jej quest bude takto pokračovať. Cieľom jej questu je v podstate Covenant. Ej, ona vám potom dá svoj odznak na konci. Viac menej ja. A tak toho budeme pokračovať. Dostaneme samozrejme nejakú tú runu. A tak, vždycky tam je nejaká odmena sa nájde pre vás, hej. Tak sa pozrieme, že či jak to tam už je, jak to tam funguje. A už a títo nám tiež prišli, ako vidíte. Tieto NPCčka. Keď už som tu, tak môžem s nimi pokecať, prečo nie, pokecáme najprv s týmto. Ah, you, the swindling off-comer. Did you really think that'd work? No fooling me. Now, off with you. You heard me. Go away. I can't stand the stench of your lying breath. To je ten typ, ktorému sme museli klamať, aby sme ho sem dostali. Viditeľne vraví, že či sme mysleli, že ho oklameme. Že úplne nás vníma zle. I'll spare you one nugget of advice. Beware the lady of the night. I can see it in her eyes. She deeply resents the young saint. She hears people whisper. She knows what people think of her. Yes. She despises the saint for having what she doesn't. Bloody wench, they should have moved her on ages ago. Tuna už nám rozpráva o nejakých intrigách, čo sa dejú. Že máme dávať pozor na tú nočnú lady, to je tá pani, ktorú sme zachránili hen tam, čo sedí na tej stoličke. Asi, že sa jej nepáči táto svätá dáma.
či čo, že jej závidí, alebo jak to je. Hej, že ju nejak sleduje a že ona počuje všeličo a že majú proste nejaký tam problém medzi sebou. Ako? I'll spare you one, beware, the blind man. There the beggar sits at the bottom of the bloody food chain. And then he's here acting like he owns the place. He's not to be trusted. What's he want with all those people anyway? That little weasel has a murky past, I'm telling you. Teraz zase spomína, tiež nám dáva nejakú radu, že máme dávať pozor na toho slepého muža, ten begár, ktorý v podstate je prvý charakter, ktorého sme stretli, ten vzadu. Popravde mi to skôr príde ako žena, ale tak možno na tom moc nezáleží. Že určite má nejakú zlú minulosť, alebo čo, že je na spode akého proste reťazca, stravného reťazca, a že ja teraz zrazu to tu ovláda, ako by to bolo jeho miesto a také blbosti proste trepe. Tento týpek. Give it a rest, please. I've no time for your petty lies. What, just go away now. I can't stand the stench of your lying breath. Teraz nás už vyhadzuje, že nevie udržať, nevie. Nechce, proste nevie zvládať smrad nášho dýchu. Klamárskeho dýchu, ne? Takže už s ním moc nepokecáme. Dajte mi, podaj mi pokoj. Nemám čas na tvoje klamstvá. Halus, týmto typkom je, že on má presne všetko naopak. Čiže on to, čo vám v podstate vraví, je to viac menej naopak. A o tom ešte pokecáme, možno neskôr ešte o tom niečo bude. Oh, hello dear. You weren't lying. This is a safe place. Thank you. I'm in your debt. A ďalšiu gestúru, táto zase vraví, že áno, neklamali sme jej, že toto je bezpečné miesto a že ďakuje nám. I'd like to tender my thanks, but I haven't much to offer. All I can give is my blood. But would you even take a horse blood? Chce nám poďakovať, ale že nemá toho moc, jediné čo má je jej krv, podobne ako tá mníška tam vzadu. A teda môžeme tiež od nej obdržať túto liečebnú krv nejakú, ale pokiaľ viem, nemôže nám ju dať, pretože môžeme mať len jednu. A tu nám napíše, že už sme jednu dostali od tej pani vzadu, čiže my ju musíme najprv minúť. Vždycky môžeme mať len jednu. Môžeme si zobrať hociakú od nej a od nej, ale môžeme mať len jednu. Hej, pri sebe. Takže možno mohol by som popravde použiť teraz a zobrať si od nej hneď, hej, ona nám ju hneď dá, je len problém, ale možno ju skúsim použiť na nejakého bossa, čo ja viem, no nie je to dôležité, ale môžem ju použiť a potom ešte sa tu určite vrátime, takže potom si zoberiem od tejto a môžeme si to potom pozrieť, ale jednoducho ona, myslím, že táto jej krv má zase inú vlastnosť, není to jak tá Adelina, ale jak sa ona vlastne do ryti volá táto, teraz ma to nenapadne. Oh, I'm sorry. Nemôže nám pomôcť, jedine, že sme zmenili názor. Takže môžeme si zobrať, môžeme refuse. Viete, že ak odmietneme, ale povie nám, že ak zmeníme názor, tak nám ju dá aj tak. Ale myslím, že táto proste doplní veľké množstvo života. Nesom si istý, musel by som sa pozrieť. A doplní možno nejaké väčšie množstvo života a má trošku teda inú vlastnosť ako hentej. No. To je všetko. Môžeme ešte pokecať s týmto tu. Alive and well at that. Another one you sent made it here safe and sound. This place is a haven now for so many. Thanks to you. I'm overjoyed, really, that you'd even give me the time of day. I don't suppose there's anybody out there worth saving anymore, but you did all you could. And so many owe you so much. Amazing, really. Not because you're a hunter, but because you're you. Oh, makes me think. Once dawn breaks, maybe I can just, you know, start over. Makes it easier to bear all of this, you see. You've made life easier. Thank you. No, toto vyzerá byť teda veľmi zlatý človek. V podstate vraví, že vďaka mne je teda kopa ľudí v bezpečí, že som pomohol a že mi ďakuje teda za to,
že aj jeho alebo jej život, teda, že som uľahčil, že keď sa toto táto noc skončí, že možno bude môcť začať od začiatku, a tak proste má pre mňa pozitívne slová vo všeobecnosti, že som urobil dobre, no, a že som spravil kus dobra aj pre ňu, aj pre ostatných. Takže toľko. A nevyzerá popravde, že klame alebo čo, takže. If you please, kind hunter, when the night of the hunt passes, suppose we could be friends? Maybe? Now, I know I hardly deserve it, but, well, I had to just ask, you know. Out of line. Yes, perhaps so. But, well, give it a thought. If you wouldn't mind, of course. A tu na je zase ďalší podarený monológ, že keď sa noc skončí noc, že či by sme mohli byť teda priatelia my dvaja. Že je možno trochu mimo otázka, ale že nech sa na tým aspoň zamyslíme. Že je to také, čiže vyzerá to byť taký zlatý človek, no. Že toľko s ním. Môžeme sa na tým zamyslieť, či nebudeme priatelia potom. Dobre, myslím, že to sme pokecali. Poďme sa teda pozrieť teraz sem. Vrátime sa takto peši naspäť do Tomb of Edon, kde bojuje Hendrik asi z... Aspoň dúfam, že ešte budú bojovať, lebo problém je, že musíte si dávať pozor. Môže sa stať, že Aileen môže zomrieť pri tom boji. Môžete ju napríklad vy udrieť omylom viackrát a ona môže byť potom agresívna voči vám. A budete ju v podstate musieť zabiť, tam už moc nenarobíte s tým, hej. Treba na to dávať pozor, či aby ste neútočili moc na ňu a aby ju Hendrik nezabil, no, takže dobre je pomôcť. No, je to na vás, no. Neviem, čo sa tu nadeje. Tam niekto stojí? To sa mi zdá. To je Hendrik? Neviem, Hendrik by mal byť tu na dole. Á, toto je Hendrik, tu na dole stojí. A Aileen by tu mala byť niekde, typujem. Lebo môže byť nepríjemný, nechcem zase s ním úplne bojovať sám, ale... Ale dá sa mu dať takto backstep, pokiaľ viem, že keď lezete tadeto a urobíte to poriadne, tak nejak sa sem dostaneme. A myslím, že nemá dialog žiaden, alebo má dialog, teraz neviem. Pravde. Môžete sa tu takto... Vidíte, on má plnú rýť života a hovno z toho. Dop! No, ja som sa krásne zasekol. No, vidíte, to moc nevyšlo. Som spravil chybu, že som útočil druhýkrát, no to som nemusel. Lebo chcel som mu dať väčší damage a potom backstab, hej, zautočiť dvakrát, potom backstab, ale ten druhý critical sa mi nepodaril, teda ten druhý útok do chrbta. Nemohol som mu potom dať ten critical. No, na hovno. Nevadí, dáme to ešte raz. Vidíte, že on má života dosť, čo on je celkom drsný. No, tieto NPCčka niektoré sú celkom drsné. A neviem, no, je možné, že by som s ním nemal teraz bojovať, ale... A tak vždy si môžete nejak pomôcť, hej, môžete, ja neviem, použiť tie napríklad jedové nože, môžete mu dať jed nejaký, určite to na neho funguje, asi by malo teda. Môžete si dať nejaký flame, fire paper, môžete si dať nejaký bolt paper, ak máme nejaký, a takéto blbosti, no určite môžete všeličo. Môžete mu dávať kritikály teda, nepochybujem, že to by to malo ísť. Kde je Aileen, Doriti? Aha, už sú spolu, Doriti, poďme na to. Pretože není dobrý nápad, aby ju zabil. To nedopadne dobre, ak by ju zabil. Vidíte, že oni sú dosť chaotickí, takže treba dávať pozor, aby ste nebuchali do Aileen omylom. Doriti, on dáva taký damage, ak... Čo dáva taký damage brutálny? Ty kokos. Čo ti drvel ma dal na jednu ranu, vážne, s ťažkým útokom? No neviem, ale toto nedopadne asi dobre. Ja mal by som si prehodiť armor, popravde, no používam toto pre zabavu. Tento shit, čo mal aj ten týpek z Čeple. Čo sme ho teda poslali tam, do Edonu. Ten, čo furt klame, alebo čo. Ale ten prepnutý, mal by som si to vymeniť.
Problém je v tom, že teraz to asi, neviem, jak to teraz dopadne. Ak Aileen zomrie, tak to sme moc nedomysleli, no. Treba to nejak rozumnejšie zriešiť, viditeľne. A ne takto idiotsky, jak to ja robím asi. Treba sa na to pripraviť lepšie. A tak ja som spravil aj tú chybu, že som mu vletel do útoku. Chcel som predtým, ako udrie Aileen, chcel som ho na neho zaútočiť, chcel som ho udrieť, ale akurát som mu vletel do útoku, no, teraz. Takže on sa akurát naťahoval na ťažký útok. A ak teraz bude Aileen mŕtva, tak to je dosť náhodno, teda. Stále bojujú. Okej. Okay. No, on má plný život zase. To je úžasné. To ryčí! To čo bolo? Kriste, pane, to čo je? Nepamätám si, že by som mal... No, je problém, nepochybne, keď vás dá na jednu ránu, no, tak to... A pomelou dingy, executioner's gloves. Určite všetko fascinujúce, ale... Asi vymením tieto sprostosti, lebo to je na hovno, veľké hovno. Vidíte, že samozrejme podľa boja môžete si, hej, vidíte, že toto, tento napríklad Black Hooded Iron Helm má najvyšší defense physical, tak to vyzerá, z týchto, čo mám aspoň zatiaľ. Takže... Jaharghul, Black Harp, Chart. Chart, Jaharghul. Chart, Jaharghul. Proti ohňu nič moc. Kaz Gojnov je tiež dobrý. Hunter, tiež dobrý. Viete, že je to rôzne, no. A v podstate jedno. Chart, dobre, môže byť. Necháme si chart, nechám si tú helmu, aj keď... Vyzerá smiešne. Dobre, dajme to ešte raz. Je možno, že už som to posral. Tedy sú tieto NPCčka fakt divoké. Ja to vyzerá, že oni vždycky bojujú od začiatku. On vždycky stojí tuto a potom na ňu zaútočí. Doprv. On dáva damage, on dáva brutálny damage ešte aj so strelnou zbraňou. To je úplne ako... Čo ti drbe? Na dve rany, vážne na dve rany, na dve jednoduché rany ma dá. No nič, takto to dopadne, keď si nedávate moc bodov do života, no. Dobre, tak to skúsime opatrnejšie. Že sme dvaja na jedného, aj tak to ide. Aj tak to není nič moc, aj tak ja robím hovno ako. Aileen sa určite drží lepšie. A tak toto toľko pokusov by to fakt vyžadovať nemuselo. Nevadí. Tak. No. Prečo sa to vždycky zastaví na tom rebríku, to je zaujímavé. Neviem, či mám niečo s tlačítkom už, či mám vyťukaný... Vyťukané tlačítko na ovládači, že to nejak... Ja neviem. Dobre, skúsime to nejak rozumnejšie urobiť. Neviem sice, ako mal by som prvpráde použiť. Kelu. Problém je, že furt triafám Aileen. Že ona je na neho nalepená, ja nemôžem nič. Do matere. Ježiš, zomrieš? Čo ti trve? No, tak toto nebolo moc dokonalé, ale... A čo už, no.
Air, máme novú runu od neho. To bolo dosť slabé odo mňa, nevadí. Tak, Aileen. That wasn't necessary of you, but you have my thanks. We made it with our lives. You're not bad at all. You must have killed Gascoigne as well, then. He was falling apart, I'm sure it had to be done. But try to keep your hands clean. A hunter should hunt beasts. Leave the hunting of hunters to me. Approval. Podpora. Alebo požehnanie, alebo tak. Súhlas. A tak vlastne vraví, že ďakuje, že sme nemuseli, ale ďakuje. A prežili sme to teda a tak ďalej, ale že si máme dávať pozor, že máme prenechať lovenie lovcov pre ňu, pretože ona je viditeľne lovec lovcov alebo čo, a my máme skôr loviť teda šelmy, nám tak vraví. A ten Covenant vlastne je o tom, o lovení druhých lovcov, no, takže je to taký multiplayer Covenant vlastne, ktorým sa dostaneme neskôr. Try to keep your hands clean. Leave the hunting of hunters to me. Máme si držať ruky čisté. Držať ruky čisté a prenechať jej lovenie lovcov. Dobre, tak to je na teraz toľko. Na budúce Aileen bude, áno, bude tam, kde je náš terajší boss. Čo je s touto lampou? Nič? Čo je? Čo nemôžem použiť teraz? Je na to nejaký dôvod? Dobre, to je jedno. Tak pozrieme si tú runu, čo máme novú. Už mi bola čas asi aj nejaké začať používať. Vidíte viac, no táto je celkom užitočná, bo dostanete viac Blood Echoes from Visceral Attacks, to som celkom používal. Karilová runa, ktorá prepisuje, popisuje nejaké neľudské zvuky. The Air. Air je nejaký... frasa. Dedič. Vidí, takže The Air vidí sentimentalitu v teplosti krvi. A neviem. Súhlasí proste, alebo jednoducho zakladá na viscerálnych útokoch ako jednej z temnejších loveckých techník. Viac Blood Echoes získaných z viscerálnych útokov. Možno ten dedič je lovec, ktorý nesie ozvenu vôle tých pred ním. Je zaujímavé. Že je to vyslovene dedič nejakej vôle, hej. Blood Echoes. Akoby... Takže tie odrazy sú vlastne nejaká, možno nejaké odrazy krvi nejakých predkov. No, to si môžete, proste môžete sa tým zamyslieť, ako chcete. Ale je to určite zaujímavé, je to veľa všetkých všelijak prekomplikovaných týchto myšlienok a podobne, takže to je veľmi podarené. Keby som sa nad tým chcel zamyslieť, aby som si to popravde musel písať a zamyslieť sa nad tým serióznejšie. Ne, že by som úplne nevedel, o čo ide, hej, ale ako úplne tie detaily až tak dokonale pospájané určite nemám. Možno ako by to malo byť. Takže je to z časti aj sprievodca pre mňa. Walkthrough pre mňa. Dobre, vráca sa do sna, nebudem, to asi nemá význam, keď... čo ja viem, či je dobrý nápad ísť na bossa takto. Máme tu ešte niečo, čo by sme mohli... Asi nie. Tak sa prejdeme hore.
Ja to len prebehnem. A pôjdeme, pozrieme si rovno bossa. Myslím, že môžem. Je možné, že mi niečo utečie, pretože toto je tiež jeden z bossov, po ktorom sa isté veci menia. Popravde, takže... Ale no tak. to bolo kvalitné, to priznám. Oni sem nepôjdu. No, to vyzerá. Samozrejme, no, tomu sa dalo ľahko vyhnúť, ale ja som proste prispal. Tu máme nejakú halus, čo som si skoro ani nevšimol, keď som tu bol. Niekoľko prvýkrát. Dedič rituálnej krvi. Purveyor. To je asi nejaký... používateľ, alebo sprostredkovateľ, alebo jednoducho využívač. Ja neviem, ministrácie. Polož ruku na altárové sveté zakrytie. Alebo čo asi. A vpíš nejaký prídavok, adáč, alebo čo teda to heslo. Pána Laurenca, majstra Laurenca na svoje meso. Čiže vlastne tu máme ten popis, že adíč teda bude asi niekde tuto, hej. A máme teda aj tam vzadu nejaký altár, máme tam položiť ruku, hej, a získame teda ten adíč asi. Tým, nech sa napíše na naše, naše meso. Halus. To sú halúze, veru. No tak poďme skúsiť, čo budeme potrebovať. Asi nebudem používať nič. Popravde by bolo by dobro, bolo by rozumné použiť firepaper na tohoto bossa. Ale ja to asi skúsim len takto. Na prvýkrát to skúsim len takto, uvidím, jak to pôjde. Keď miniem všetky bloodvaily a blbosť, ale nevadí. Áno, pokiaľ viem, teraz asi rozpráva ten Edič akurát. Viem, že ho opakuje stále dokola. Táto slečna tu. Že sa modlí asi k niečomu. Hľadajte stalú krv. Modlíme sa. Spolupracujme. Požierajme starú krv. Krv nás oživuje. Zjemňuje naši strach. Vočo? Pozor na slabosť človeka. Ich vôľa je slabá. Vtiahnite slabých do hlbok. A také veci, takže... Vyzerá byť nie zrovna priateľská.
No nazdar. Vikár Emília. Som s ňou nebojoval, musíme spomaliť. Toto je bezpečné. OK. Dobre, poď trošku sem. Ups, to nebolo dobré. Zjape jak blázon. Tieto fungujú tiež, že má 4 končatiny. Hej, no Riti, nepodaril sa mi, kritikál. Ona má tiež 4 končatiny, ktoré môžete lámať a ochromiť ju v podstate ako tak. Myslím, že teraz som jej zrazil nohu, jak ktorý padla. Né, do prdele. Wow. Pomaly. Opatrne. A teraz... Toto teraz neviem, čo je. Ona sa myslím, že regeneruje takto. To je ďalšia regenerácia, končatín. Teraz som jej dobre udrel. Teraz ma našťastie netrafila. Teraz zase nejakú končatinu som jej sundal. Čiže teraz jej môžete dať kritikál, teda keď padne. Trošku jej dáme po hlave. Ona sa teraz, neviem, kedy sa začne, možno sa nám to podarí tak, aby sa nehealovala. Neviem presne, kedy sa začne healovať. Do Riti. Treba dávať pozor na takéto. Jo, nič nevidím, to není dobré, to vôbec není dobré. Kde som, do piče. Dobre, heal. Že toto je možno lepšie bez kamery tiež, teda bez lokonu. Tože máte predsa len lepšie sa dá hýbať. A ja mám šťastie, že táto zbraň je celkom dobre určená na ňu, no. Hej, že toto dáva predsa len väčší damage. Prdele. Okej. Okay. Aha, teraz toto je ten, no prdele, toto je ten spomínaný heal. Ale nestihol som dočnúť. To má dobrý dosah táto ona, rezačka. No, tam som mal dočnúť, ale už je mŕtva aj tak. Dostali sme zlatý pendant, nejaký zlatý prívesok. Takže to máme Vikár Améliu. Vikár je tiež nejaká mníška, alebo teda nejaký kňaz, nejaký taký vyšší asi. Máme tu novú lampu. Pozrime si teda tento zlatý pendant. Tento Tearstone som mohol použiť, pichnúť si ho do zbrania, to som zabudol trochu. Ale tento pendant, teda pendant nejakej, teda vikárky Amélie, vikára Amélie, môže sa použiť teda na zmenu do toho krvného drahokamu, hej, ktorý vylepší zbraň. Čiže takisto ako niečo iné, čo sme predtým získali, použijete to a získate nejaký unikátny gem. Tento prívesok posúvaný medzi vikármi, ako nejaký teda ako dedený medzi vikármi, ktorý
sú hlavou tej cirkvi, je pripomienka nejakej pozornej toho edigiu, nejakého, neviem, či, to, musel by som si pozrieť. To je nejaká myšlienka, nejaké heslo teda, alebo čo. No. Cautionary je akože dávajte pozor, hej. Takže na nejakú, asi nejaká pripomienka teda niečoho. Teraz ma nenapadne, jak by som to povedal. Na ukázanie tohoto edigiu máme sa dotknúť nejakej lepky na altáre. Hej. Tento pendant je taký divný item trochu. Asi, no ale nemá, myslím, že nejaký extra veľký význam. Nie som si istý. Je to niečo, no, také. Je to nejaký reminder, aha. Takže je to v podstate len nejaká pripomienka, aby na to nezabudli, no. Ona sa vlastne modlila k tomuto altáru a tu je tá lebka, keď sa napozrieme. Lebka nejakej šelmy. Master Willem, I've come to bid you farewell. Oh, I know, I know. You think now to betray me. No, but you will never listen. I tell you, I will not forget our adage. We are born of the blood, made men by the blood, undone by the blood. Our eyes are yet to open. Fear the old blood. I must take my leave. No, takže toto bude najskôr teda lebka toho Laurenca. A čo sme videli v tej spomienke, bola vlastne jeho komunikácia s nejakým, s majstrom, jeho majstrom Willemom. A on sa vlastne, teda Laurenc sa oddelil od majstra Willema, čo bol vlastne, Laurenc bol asi jeho učeň. A on sa oddelil, pretože s ním asi kvôli niečomu nesúhlasil, hej. A vlastne tam rozprával Willem aj spolu s Laurencom. Ten edič, že bojte sa starej krvi, čo je vlastne to naše heslo, ktoré použijeme. Čiže vlastne majster Willem, on vedel, o čo tu na vlastne ide, že čo to môže všetko spôsobiť, tá stará krv, ktorú oni objavili. Hento sa pokiaľ vie, myslím, že dialo v Birgenwerte. Hej. A Laurent sa teda od neho oddelil, ako som povedal, pretože chcel s tou krvou robiť niečo iné. A on vyzerá byť teda akoby nejaká hlava, aspoň vyzeral byť hlava tejto lekárskej cirkvi. Hej. Čo vlastne spôsobila vo veľkej miere všetko toto, čo sa deje v Jarname. A Willem vlastne, on lepšie vedel, že čoho sa to vlastne tak treba báť. A vlastne tam rozprávali, že keď prišiel za Willemom, že teraz ma ideš betray, čiže, no predale, to ma zase nenapadne. Proste, že robí mu proti vôli, no tak, no. Jakoby oklamať, ale inač v inom zmysle, no. A potom vlastne spolu rozprávali ten edič, hej. Že sme undone by the blood, zničený krvou a tak podobne. Takže taká halúz, no. Takže vlastne od Laurenca sme sa dozvedeli to heslo, od jeho spomienky, takže môžeme ísť ďalej do Birgenwertu. Oni boli vlastne tí ľudia, ktorí boli v tom Birgenwerte, hej. Viac menej. Takže ona, keď tu, tá Amelia, keď tu čupila a modlila sa, to možno nebol to vyslovene ten edič, bol to nejaký iný príhovor, ale tiež som ho počul niekde, neviem presne teraz kde.
To si presne nepamätám. Čiže Lawrence bol vlastne hlava asi tej cirkvi a... Mali to také odlišné. Čiže Ameliu máme za sebou. Teraz sa viacero vecí zmení. Nastane noc. Welcome home. What is it? Very let. Zvýšime si skill napríklad. Hunters have about the I am a doll create what you ever think to love. Of course I do love you. Isn't that how you've made me? Neviem, či toto sme už mali, tento monolog sme už mali. Hunters have told me about the church, about the gods and their love. But do the gods love their creations? I am a doll created by to je dosť dôležité na všeobecný príbeh. Of course, I do love you. Isn't that how you've made me? Farewell. Je to proste tak, je to halus, no. Že v podstate my ľúbime svojich bohov a dovolili by si oni ľúbiť nás. Myslím, že to tam vravela, že? A teraz neviem, či si to nechcem to popliesť, tak radšej stichnem. Welcome. What is it? Ešte raz si to dám. Povedali mi o cirkvi, o bohoch a ich láske. Ale ľúbia bohovia ich kreácie, vytvory. Ja som bábika vytvorená ľuďmi. Mysleli by ste si niekedy, že by ste ma mohli ľúbiť? Samozrejme. Ja ľúbim vás. Nie je to náhodou tak, ako ste ma spravili? Čiže v podstate, keď Boh spraví svojich, tak ich v podstate spraví tak, aby ich automaticky ľúbil. Ne, pretože ináč by to v podstate nemalo význam, keby sa im postavili. Preto je to pre nás vlastne Boh. A to je dosť dôležité, dosť celkom dôležitá vec pre celý príbeh Bloodborne. Dobre. Myslím, že toto bude teraz koniec videa. Pokračovať budeme na budúce, celkom sme to zvládli. Uvidím, kam nás to povedie. Tak zatiaľ sa majte super.